Vieš čo, no, vyzerá to tak, že život je kolotoč, že Ringelšpíla stále dookola, ale prichádzajú nové veci, nové projekty. Starých pokračujeme, veľmi sa teším na Inkognito, ktoré o chvíľu začneme natáčať. Tak nejak ten, mám rád tento život. To určite vieš. Ono pokiaľ sa tomu hráčovi nedarí, tak vtedy vieš, tie mantinely moderátorské sú strašne úzke. Ale to nevadí, hlavne, že sme zdraví, vieš, a také to sú kidy, to sú keci, ktoré tí ľudia nechcú počuť, podľa mňa. A ty vlastne nemáš im čo povedať ani ako ich utešiť. Nie u každého zaberie, že ale tak buďte radi, že máte krásnu rodinu. Lebo tí ľudia sú sklamaní, lebo tá výhra by mohla byť reálne veľká. Ak je veľká výhra, je to paráda. A úplne najkrajšie to je, ak sa hrá vyvíja zle a nakoniec dopadne veľmi dobre, je to fajn. A pre mňa veľký balík, okrem toho, že sa naozaj extrémne teším, keď ľudia vyhrávajú a keď sú to ľudia ešte, ktorí sú dobrí, milí, úprimní a nie chamtiví, a je veľa takých, tak je to ťa naozaj hreje pri duši. Ak tie peniaze tak nejak ako keby zistíš, že padnú na úrodnú pôdu. Ak prídu ľudia, ktorí nechcú veľa a získajú veľa, tak je to fajn. Aj keď hovorí sa, kto veľa nechce, veľa nedostane. Absolutne, tak ono naozaj sú isté línie, po ktorých sa musíš hýbať. A isté, opäť použijem to slovo mantinely, ale inak je to freestyle. A zároveň ty nikdy nevieš, s akým v úvodzovkách, v tom najlepšom slova zmysle, materiálom budeš pracovať. Aký človek príde, nie každý je rečný, nie každý je extrovert, ako sme my, moderátori. Nie každý naozaj, keď sa ona niečo opýtaš, tak ti odpovie piatimi rozvitými vetami. Máš tam ľudí, ktorí ti na otázku, aké sú vaše záľuby, odpovedia. Rôzne. Takže, a vtedy sa treba nejako zorientovať a nejako to potiahnuť. A to je výzva. To je pre mňa výzva. Baví ma toto veľké štúdio, po ktorom behám ako veverica, výborné. Ale je to fakt, že moderátorský kumšt utiahnu takúto situáciu. Volám mi Marian Čekovský. Sekundu. Kde si? Dobre, idem za tebou. Čau.